Medvedie safári na sídlisku v Dolnom Smokovci. Malí hladoši spolu s mamou vylizujú téglíky od jogurtov, zajedajú ich starým pečivom. Medvedia mama skáče po kontajneri s ľahkosťou akrobata, rušiť sa nedá ani autami. Zhodila si kontajner dole na zem, oprela sa o auto, surovo chrbatikom, rozkročila nožičky a pekne si to vysypala. A tak ako keď vy si sadnete v pohode na tráve, na deke, tak si urobila Havajské ostrovy. Táto medvedia výprava zaskočila aj šéfa tatranských ochranárov. 4 mláďatá je určite unikát. Ja som sa doposiaľ s tým stretol asi dvakrát. Pred rokmi zoológovia z celej Európy upierali zrak na tatranskú lesnú. Dve statné medvedice priviedli až 8 drobcov. Každý živočišný druh chrlí veľa svojich detí a vie ich uživiť len vtedy, keď má dostatok potravy pre ne. A toto je ten prípad? Určite. Rabujúca medvedica miestnym naháňala strach už na jeseň. Kvôli nej dokonca Janka napísala synovi ospravedlnenku do školy. Že ho teda momentálne nepustím na 0. hodiny, pretože je to ráno a ona tu bežne proste chodieva. Tam vidíme hlavný problém v nezabezpečených kontajneroch. Toto nie je o kontajneroch, to je o tom, že sú medvede premnožené. Pred jednou z najproblémovejších bytoviek v meste predčasom zavreli smetné nádoby za mreže na skúšku. Medvedie štvorčatá ich mamu skúsia vytlačiť bez krvi. Budeme nútení ich plašiť, budeme používať elektrické ohradníky. Tatry patria ľuďom aj zvieratám, len to spolunažívanie je z roka na rok zložitejšie. Výnimkou sú azda len medvediatá. Na ich šarvátky by sme sa dokázali pozerať aj celé hodiny. Marek Vnenčák, Televízia Markíza.